Memento českých volieb. Prieskumy netreba podceňovať. Tvrdenie, že politikov prieskumy nezaujímajú, je len roztomilá lož. V skutočnosti sú pre marketingových špecialistov strán kľúčové pri výbere stratégie kampane. Septembrové prieskumy napríklad prisudzovali hnutiu Áno približne 28%, no nakoniec získalo 34,5%. Podhodnotenie v prieskumoch mobilizovalo Babiša a jeho tím. Líder strany valcoval mítingy v rýchlom slede. Aj koalícia Spolu prekonala očakávania, namiesto predpovedaných 18 až 21% získala 23%. Nižšie čísla ju zaktivizovali napriek ťažkému letu plnému chaos. Naopak, vysoké čísla v prieskumoch zrejme prispeli k pádu SPD. Táto antisystémová strana, povzbudená prognózami, ktoré jej prisudzovali až 13%, snívala o tom, že predbehne aj koalíciu Spolu. Predstava silného spojenectva s Áno však mobilizovala opačný tábor. Pohodlnosť zlomila SPD väzy a strana napokon nezískala ani 8%. Ešte horšie dopadlo ľavicové zoskupenie Stačilo, ktoré sa napriek slušným prognózam do parlamentu vôbec nedostalo. Motoristi a Piráti ukázali opak. Keďže sa pohybovali okolo hranice zvoliteľnosti, komunikovali svojim voličom, že každý hlas je dôležitý. Motoristi tak vo voľbách atakovali 7%. Piráti zase zo 4% v januári vyleteli takmer na 9%. České voľby tak priniesli ďalšie memento. Volebné prieskumy nie sú len meradlom nálad. Slabé čísla strany zvyčajne nakopnú a mobilizujú svojich voličov. Zatiaľ čo priaznivé čísla môžu politikov ukolísať a priviesť k volebnému fiasku.